dal k mantinelu na práve Ryana Stowa, ale takisto hostia nevyťažili z tejto prihrávky nič. Teraz sa trošičku otvoril priestor pre Rusov a Štepánek si pripisuje prvý úspešný zákrok po tom, čo ho vyskúšal Christian Thomas, kanadský legionár. Si teda pripisuje prvý strelecký. Teraz úspešný nebol, ešte bojuje v rohu mantinelu. Pri mantineli Janošík. Tesne udržali Belasi. Puk v útočnom pásme, okamžite bol z toho gol. Mám taký pocit, že posledný, kto tečoval puk, bol Hrnka. Myslím si tiež, ale toto je dôležité, nemusí byť žiadna veľká strela. Serzen to prakticky nahádzoval na bránu a Hrnka bol tam. Tak, všetky oči upriamené na jedného muža s číslom 5. Takže gol platí. Nie. Ešte možnosť pre Slován, ešte stále dostatok času. Sersen na modré, je tam Jeftej v predbránku, bojuje práve Čedrau a ten sa snažil tento puk dostať za brankára Demčenka, lenže ten si s tou strelou poradil. Čedrau sa aj tak dokázal. Stow. Krásna prihrávka na opačnú stranu a veľmi nekompromisne sa hosťom darí otvoriť skóre. Napokon ani žrtka nepomohla Štepánkovi, ale napokon priklonila sa v prospech hostí. Toto bol ten moment asi, na ktorý čakal traktor. Séria rýchlych prihrávok, čo vyzeralo dobre, ale tá posledná bola žiaľ nepresná. Janošik. Ešte to bolo dobre myslené. Pred bránku korčuloval Casey Bailey, ale zakončoval červený. Ťažko už teraz polemizovať o tom, čo keby tá prihrávka prešla na Bailey. A bolo to dobre myslené, Bailey tam nakorčuloval a bol úplne voľný, ale... Tu bude Tejf v súboj so Šolochovom. Ešte Tejf. Pred bránkou Bailey. A červený, červený v dobrej príležitosti. Priamo do brankára Demčenka. Ideálna pozícia pre červeného, veľmi pekná akcia, ale musíme pochváliť teraz Demčenka, naozaj jeho zákrok bol vynikajúci, videl červeného. Sersen nezachytil v útočnom pásme a tu je príležitosť pre hostí mimo 20 sekúnd a bohužiaľ je tu pečatenie skóre z hokejky Christiana Thomasa. Christian Thomas 20 sekúnd a 80 pred koncom. Západnej si Slovan nepolepšil z 27.